Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Bratia a sestry, dnes máme sviatok katedry svätého Petra, ktorý sa slávi už od 4. storočia a zároveň je 22. mesiaci, keď sa tu schádzame, aby sme prosili dobrotivého Pána Boha na príhovor svätého Šarbela o milosť uzdravenia, o všetky tie starosti a to všetko, čo si prinášame, to, čo nás trápi, všetky naše obavy. Prednesme dnes Pánovi, ale skôr ako budeme sláviť Najsvätejšiu Eucharistiu a skôr ako budú aj všetky tie potom modlitby, chvíľke ticha si oľutujme hriechy, aby sme všetko to robili s čistým srdcom, lebo čisté srdce otvára ten priestor aj pre naše prosby, aj pre vypočutie našich prosieb. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. A na zemi pokoj do dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímáš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímáš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, v sláve Boha Otca. Amen. Modlíme sa. Všemohúci Bože, Ty si vystavil svoju cirkev na skale apoštolského vyznania svätého Petra. Prosíme ťa, dopraj, aby žiadne ťažkosti neotriasli našou vierou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Petra. Milovaní, starších, čo sú medzi vami, prosím ako spolustarší a svedok Kristových utrpení, ale aj účastník jeho slávy, ktorá sa má v budúcnosti zjaviť.
Paste Božie stádo, ktoré je u vás. Starajte sa o nie z prinútenia, ale dobrovoľne, podľa Božej vôle. Nie pre mrzký zisk, ale ochotne. Nie ako páni nad dedičným podielom, ale ako vzor stáda. A keď sa zjaví najvyšší pastier, dostanete nevednúci veniec slávy. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš prišiel do okolia Cezarej Filipovej, pýtal sa svojich učeníkov, za koho pokladajú ľudia syna človeka. Oni vraveli, jedni za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša a iní za Jeremiáša alebo za jedného z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Odpovedal Šimon Peter, ty si Mesiáš, syn živého Boha. Ježiš mu povedal, blahoslavený si Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter, a na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Počuli sme slovo Pánovo. Ako som už v úvode povedal, drahí bratia a sestry, dnes slávime sviatok katedry svätého Petra,
Od 4. storočia, teda od ranej cirkvi, chce cirkev touto slávnosťou zdôrazniť skutočnosť, že cirkev ako Božia stavba stojí na kniežati apoštolov, na Ježišovi Kristovi. Avšak, ako sme počuli, Ježiš si vyberá Petra a hovorí mu: ty si Peter, čo v preklade znamená skala. A preto pokračuje Ježiš: na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. On má na zemi viesť všetky národy, má byť hlavou všetkých ďalších nových apoštolov a má ich privádzať k Pánovi. Tomáš Halík upozorňuje a hovorí, že cirkev je založená na skale, ale nesmie skamenieť. Skala sa nesmie stať nedobytným hradom či skrýšou podobnou tajomnému bytu, v ktorom sa po Ježišovej smrti ukrývali roztrasení učeníci. Báli sa výjsť von na svetlo, báli sa vojsť medzi tých, ktorí spôsobili smrť Ježišovi, báli sa o svoj život. A kardinál Bergoglio krátko pred svojim zvolením za pápeža citoval Ježišove slová: stojím pri dverách a klopem. Áno, tieto slová sú z knihy Zjavenia svätého Jána z 3. kapitoly. Ale vtedajší ešte kardinál dodal, že Ježiš dnes klope znútra cirkvi a chce výjsť von. Chce výjsť ku všetkým chudobným, marginalizovaným, všetkým zraneným v našom svete. A my, ako jeho nasledovníci, by sme ho mali nasledovať, by sme mali ísť za ním. Ježiš chce, aby sme sa stali soľou, aby sme dávali chuť životu. A ako vieme, sol v solničke nie je na okrasu, nie je tam uschovaná, teda nemá tam zostať, má sa používať. Vtedy má zmysel, ak sa používa, teda potrebuje sa dostať von do života. A napokon aj Peter, skala, bol pozvaný, aby vystúpil z bezpečnej zóny loďky a začal chodiť po nevyspytateľnej vodnej hladine. Poznáme ten príbeh, keď ho Kristus pozýva: poď. A on to dokázal, vystúpil, bol odvážny, šiel na hladinu. Autoritu, ktorú Peter dostal, si nezaslúžil. Nebola mu daná kvôli jeho zásluhám, ani si ju nekúpil. Skrátka ju dostal. Kristus ho vyhodnotil ako najschopnejšieho, ktorý môže obsadiť túto, v úvodzovkách povedané, funkciu lídra. A dostal ju preto, aby vďaka nej mohol nie vládnuť, ale slúžiť. A viac slúžiť. Každému slúžiť. A preto pápeži do dnešných dní sa podpisujú čestným titulom Servus Servorum Dei, čo znamená sluha služobníkov Božích. A tak dnešný deň, bratia a sestry, modlíme sa za svätého Otca, nástupcu svätého Petra, pápeža Františka. Pozorne počúvajme slova, snažme sa im rozumieť, pochopiť ich, neodsudzovať, keď niečomu nerozumieme, keď je niečo pre nás nepochopiteľné a nevysvetliteľné. On je ten, ktorého si Kristus vyvolil za ďalšieho nástupcu. Teda pápež je darom pre všetkých nás, pre našu cirkev. Ďakujme Bohu za tento dar. Amen.
Bratia a sestry, Pán Ježiš postavil svoju cirkev na Petrovi ako na skale a jemu dal kľúče od nebeského kráľovstva. Ďakujme Pánovi, že patríme do tejto cirkvi a pokorne ho prosme. Pane, žehnaj a ochraňuj nášho pápeža Františka, Petrovho nástupcu i všetkých biskupov, nástupcov apoštolov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevňuj nás vo vernosti a oddanosti k viditeľnej hlave cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby všetky národy videli tvojej cirkvi duchovnú oporu a spoločenstvo lásky a pokoja. Prosíme ťa, vyslíš nás. Daj, aby všetci trpiaci a blúdiaci spoznali tvojej cirkvi láskavú matku a učiteľku. Prosíme ťa, vyslíš nás. Urob naše farské spoločenstvo miestom živej viery a bratskej lásky. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, dopraj našim zomrelým Márii a Jánovi účasť na Kristovom skriesení v tvojom večnom kráľovstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, ty nás uisťuješ, že cirkev postavenú na Petrovi pekelné mocnosti nepremôžu. Vyslíš naše prosby a pomáhaj nám, aby sme vždy a všade vyznávali, že ty si Kristus, Boží syn, a žiješ i kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, láskavo príjmi modlitby a dary svojej cirkvi, ktorá si pod pastierskou ochranou svätého Petra zachováva neporušenú vieru, aby dosiahla večné dedičstvo skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Amen. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, lebo Ty, večný pastier, neopúšťaš svoj ľud, ale prostredníctvom svojich svätých apoštolov stále ho chrániš. Aj naďalej ho opatruješ pod starostlivým vedením tých, ktorých si ako zástupcov svojho syna ustanovil za duchovných pastierov. Preto s anielmi, aj archanielmi, s trónmi a panstvami a so všetkými nebeskými zástupmi spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Svätý, svätý, Pán všetkých svetov, ktoré sú nebesia i zem Tvojej slávy, hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza, mene
Naozaj si svätý Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, zvestujeme a Tvoje zmrtvých vstanie vyznáme, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Marianom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Ak chceme volať Boha naším Otcom, musíme si navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť naše viny, ako i odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj
pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja vás. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel od môjho stretu, ale povedz si raz a duša moja pozdravuje.
Modlíme sa. Bože, pri oslave Sviatku svätého Petra si nás nasýtil Kristovým telom a krvou. Daj prosíme, aby táto spásná výmena bola pre nás sviatosťou jednoty a pokoja skrze Krista nášho Pána. Prosíme ťa, veľkňaz Kriste, daj nám nových svätých kňazov, alebo len z Eucharistie nové ľudstvo zbožne žije, lebo len z Tvojej obety sa náš svet znova posvetí. Bratia, sestry, svätú omšu zakončíme požehnaním a zaspievame pápežskú hymnu, keďže máme takýto sviatok katedry svätého Petra. Potom vystavíme sviatosť oltárnu a budeme pokračovať v adorácii a modlitbách, ktoré nasledujú tradične potom požehnaním sviatosťou oltárnou. Budú litánie k svätému Šarbelovi, prosby a na záver pomazanie olejom od svätého hrobu svätého Šarbela z Libanonu, ktorý môžete, zotrvajte, zostaňte, budeme spolu sa modliť. Kto potrebujete odísť, samozrejme, môžete odísť slobodne domov. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Žalm 27. hovorí aj tieto slova. Čuj, Pane, hlas mojho volania. Zľutuj sa nado mnou a vyslíš ma. V srdci mi znejú Tvoje slová.
a hľadajte moju tvár. Pane, ja hľadám tvoju tvár. Neodvracaj svoju tvár odo mňa, neodkláňaj sa v hneve od svojho služobníka. Buď pochválený, požehnaný a zvelebený na veky Ježišu. Nech ťa pozdvihujú nebo i zem, anjeli a všetci svätí. Celá cirkev nech ti spieva, pretože si sa nebál zostať s nami takým jednoduchým spôsobom. Tvoja prítomnosť je naša najhlbšia skúsenosť. Pravda tvojej cirkvi a všetkých pokrstených. Nech tvoje živé želanie, aby si s nami prebýval, vzbudí v nás hlbokú túžbu a želanie, aby sme aj my boli s tebou. Nech aj naše srdcia, tak ako srdce žalmistu, neprestajne hovorí: hľadaj Pánovu tvár. Daj mi milosť, aby som ťa s rovnakou láskou miloval a túžil po tebe s tou istou túžbou, ktorou ma ty miluješ a s ktorou po mne túžiš. Aby som ťa miloval tak, ako ty mňa miluješ. Ježišu, ty horíš láskou a túžbou po nás. Ty chceš, aby naša láska, náš pokoj, náš život, naša pravda, naša cesta, náš prameň živej vody. Ježišu, priznávam sa ti, že moje želanie a túžby sú mnohokrát ďaleko od teba. Tento svet sa mi veľakrát ponúka a stáva sa pánom mojich myšlienok a želaní, mojich pocitov a úsilia. Som tak ďaleko od teba. Osoby a veci, úspech, svetské želania a svetské pôžitky ma od teba odvracajú moju pozornosť. A tak ľahko uverím tomu, že mi svet a jeho lákadlá môžu dať šťastie a pokoj, že môžu potešiť moju dušu. Tieto túžby sú však zamerané na vonkajší svet. Klačiac tu pred tebou, prosím ťa, aby si mi počas tejto chvíle adorácie očistil srdce i dušu, aby si uzdravil moju pamäť a moje pocity, aby si obrátil k sebe, takisto aj moje túžby, aby si ty bol môj konečný cieľ. Urob, Ježišu, aby moje srdce našlo v tebe pokoj a aby všetky moje túžby našli svoju odpoveď v tebe. Urob, aby si ty mohol byť prvým a posledným cieľom mojich túžob a želaní, aby si bol stále na prvom mieste skrze moje slová, myšlienky, pocity a skutky. Ježišu, osloboď ma a obráť moje srdce a myšlienky k tebe. Klaniam sa ti, Ježišu, lebo aj ja som tvoja cirkev, člen tvojho tajomného tela. Dnes na sviatok katedry svätého Petra klaniam sa ti s celou cirkvou, ktorej ty si hlava, ktorej je Mária matkou a Duch Svätý ochrancom. Ty si ju daroval svetu, aby pokračovala v tvojom diele a tak zvestuje svetu tvoju lásku a ukazuje na tvoju prítomnosť. Nech túžba po tvojej tvári neprestajne horí ako horiaci ker v tvojej cirkvi, v každom srdci, ktoré je poznačené znamením krstu a birmovky, ktoré je obmité milosťou odpúšťania a nasýtené tvojim eucharistickým telom. Nech sa vo všetkých srdciach, ktoré sú obrátené stvoreniu, na miesto stvoriteľovi zapáli plameň túžby po tvojej tvári. Nech plameň túžby po tvojej tvári spáli všetky nánosy v srdciach a dušiach a nech tak tvoja cirkev v každom novom členovi zažiari novým leskom svedectva a viery v teba.
Ježišu, túžba a láska všetkých svätých, všetkých spravodlivých, túžba a láska Matky Márie, požehnaj nás tu teraz, naše rodiny, modlitebné spoločenstvo, všetky spoločenstva v cirkvi, aj celú cirkev. Povedz iba slovo a prebuď vo mne zabudnutú, ospalú túžbu po Tebe. Otvor mi oči tak, ako si ich otvoril slepcovi, aby som ťa videl, aby som túžil po Tebe. Uzdrav všetkých, ktorí duševne ochoreli v zlozvykoch a tak na seba stiahli aj telesné choroby a problémy. Osvieť tento svet, aby sa všetky srdcia stretli, hľadajúc tak Teba skrze túžbu a lásku jediného a pravého Boha, skrze Ducha Svätého, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Teraz si obnovíme krstné sľuby. Ak majú mať oslobodzujúci účinok, musia byť úprimné. A tak sa, bratia a sestry, úprimne zrieknime všetkého zla, ktoré nás vzdialuje od Pána Ježiša. Aj úprimné odovzdanie sa Ježišovi ako svojmu jedinému Spasiteľovi a Pánovi. Úprimné postavenie Pána Ježiša do stredu svojho srdca na trón, ktorý právom patrí jedine jemu a nie nášmu ja alebo nejakej inej modle. Brat, sestra, mene Pána Ježiša sa vás pýtam. Zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládal hriech? Zriekate sa ducha zla a všetkého, čo spôsobuje a čím sa vystatuje? Zriekate sa zlého ducha pôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekate sa puta s každou formou mágie, špiritizmu, veštenia, ezoteriky, okultného liečiteľstva a všetkých povier? Zriekate sa iných pút, cez ktoré pôsobí zlý duch a škodí vám? Zriekate sa škodlivých pút s predkami, inými príbuznými a inými osobami? Zriekate sa hriešných pút s alkoholom, drogami, hrami, s televíziou, internetom, so zvykovými hriechmi a s nikotínom? Chcete zrušiť v mene Pána Ježiša a jeho svätej krvi každé puto so silami zla? Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, narodeného z Márie, Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca?
Veríte v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Verím. Na posledné odpovieme: verím, vyznávam a chcem. Veríte a vyznávate, že Pán Ježiš Kristus je náš jediný spasiteľ, osloboditeľ a Pán a chcete sa mu úplne odovzdať a žiť pre Neho, ktorý za nás zomrel a vstal z mŕtvych? Verím, vyznávam a chcem. Všemohúci Boh, Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás znovu zrodil z vody a z Ducha Svätého a odpustil nám hriechy, nech nás svojou milosťou zachová pre večný život v Kristovi Ježišovi našom Pánovi. Amen. Teraz sa budem modliť modlitbu uzdravenia. Svätý Otče, mene Ježiša, ktorý premohol všetky sily zla, na príhovor nepoškvrnenej Panny Márie, skrze môj svätý krst, ktorý zo mňa urobil Tvoje milované dieťa, ja prosím, aby si ma dnes uzdravil a oslobodil od všetkého zla i všetkých prekážok stojacich na ceste milosti, ktorou ma chceš naplniť. Obnov vo mne pôsobenie Tvojho ducha, ktorý oslobodzuje a dáva pokoj. Uzdrav môj rozum zo všetkého, čo ho zatemňuje, z predsudkov, kritiky, pochybností i nejasností. Uzdrav moju pamäť zo všetkých bolestných spomienok, psychologických traum, ktoré môžu mať pôvod v lone mojej matky alebo v iných etapách môjho života, batoľaťa, detstva, dospievania, dospelosti. Uzdrav moju predstavivosť zo všetkého márnivého idealizmu, z útekov od reality, zo všetkého chorobného snívania či ilúzií. Uzdrav moje srdce zo všetkých jeho zranení, zo všetkého egocentrizmu či žialu nad sebou samým, zo všetkej uzavretosti či tvrdosti, z nedostatku ochoty odpustiť, z urážlivosti i podozrievania. Uzdrav moju vôľu zo všetkých závislostí, pokušení, ovládaní, sužovaní, posadnutí, urieknutí či hypnózy, z postojov pýchy, netolerancie i sektárstva, každej slabosti, z nedostatku rozhodnutia, či chcem opustiť vlastnú cestu. Uzdrav ma zo všetkého nedostatku rovnováhy v oblasti zmyslovej, pocitovej, emocionálnej, sexuálnej. Osloboď ma od pocitov odmietania, hanby, neodpustiteľnej viny, komplexu menej cennosti, ničoty či nesmelosti. Uzdrav ma zo všetkej neistoty a obáv, nepokoja a strachu, nespavosti, smútku, nechuti do života.
samovražedných myšlienok a každého druhu závislosti od drog, alkoholu, nikotínu a od všetkej materiálnej pripútanosti. Uzdrav ma zo všetkých deviácií, dedičných i tých, ktoré sú dôsledkom mojej výchovy alebo nátlaku, vyvíjaného na mňa v rodine, v škole, v spoločenstve, v práci, vo farnosti, alebo sú následkom nejakých situácií z minulosti, ktoré mohli deformovať moju vnútornú slobodu. Uzdrav ma zo všetkého bolestného a negatívneho, čo som prežil a čo som mohol vytesniť do podvedomia. Milosrdný Otče, daj by som prinášal bohaté ovocie obrátenia a využíval svoju vôľu na plnenie Tvojej svätej vôle. Pane Ježišu, objmi ma celého vo svojej najdrahšej krvi a vládni vo všetkých oblastiach môjho života. Mária, Ty Božia i moja Matka, nauč ma vždy hovoriť bezpodmienečné a úplné áno Svätému Duchu, Duchu lásky. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Z neba si im dal chlieb. Modlíme sa. Pane Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umučenia a zmrtvých vstania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo Tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky Tvojho vykupiteľského diela, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Bratia a sestry, nasledujú litánie k svätému Šarbelovi. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, Syn Vykupiteľ sveta Bože, Duch Svätý Bože, Svätá Trojica, jeden Boh. Budeme odpovedať: posilňuj našu vieru. Svätý Šarbel, živý Boží zázrak. Hrdina zbožnosti, lásky a viery. Čistý prameň hasiaci každý smäd. Liek uzdravujúci telo aj dušu. Nesmierne bohatý a všetko prenikajúci dar. Pustovník preslávený mimoriadnymi zázrakmi. Ty, ktorý si odmietol všetko bohatstvo sveta. Pokorný baránok so srdcom plným súcitu. Drahocenná vôňa šíriaca sa svetom. Služobník Najsvätejšej sviatosti a prečistej Panny Márie. Štedrý darca naplňajúci požehnaním celé stvorenie. Ľúbezná vôňa kadidla a cédrov Libanonu. Maják osvecujúci Božiu cirkev. Podivuhodné svetlo, ktorého žiarivý jas vychádza z hrobu. Orodovník pozorne počúvajúci prosby veriacich. Chválihodný pre svoju čistotu a poslušnosť. Chudobný, ktorý príjmaš a miluješ každý nedostatok. Hlas oslovujúci a burcujúci svedomie. Príklad pre ľudí tejto doby. Anjel v ľudskom tele. Drahocenná koruna svätého reholného života. Svätý Šarbel, náš poklad a chvála na všetky časy. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Oroduj za nás, svätý Boží pustovník. Modlíme sa. Svätý Šarbel, ty si bol zapálený túžbou po Božej kráse, mocný na duchu a hrdinský v modlitbe a pokání. Jedinečným spôsobom si ohlasoval, aké dôležité je otvoriť sa Bohu a cvičiť sa v seba ovládaní. V mystickom tele Krista, ktorým je cirkev, si bol neustále spojený so svojím Pánom a s ľuďmi putom lásky. Nemôžeme ťa nasledovať v pustovnickej samote a obetách, ale prosíme, aby si naplňal naše srdcia túžbou polepšiť sa a pomáhal nám pochopiť hlboký zmysel duchovného života. Daj nám poznať, čo je potrebné pre našu spásu. Amen. Budeme odpovedať: oroduj za nás. Svätý Šarbel, ktorý si svoj život strávil v samote skromnej a skrytej pustovne. Ty, ktorý si sa zriekol sveta a všetkých jeho pôžitkov. Ty, ktorý prebývaš v sláve Najsvätejšej Trojice a svätých. Osvieť našu myseľ a srdce, rozmnožuj našu vieru a upevňuj našu vôľu. Roznecuj našu lásku k Bohu a k blížnemu. Pomáhaj nám konať dobro a vyhýbať sa zlu. Chráň nás pred viditeľnými a neviditeľnými nepriateľmi a pomáhaj nám počas celého nášho života. Ty konáš zázraky, keď ťa prosíme. Uzdravuješ choroby a riešiš ťažkosti, ktoré sú z nášho pohľadu beznádejné. Milosrdne na nás vzhliadni, ak je to v súlade s Božou vôľou a pre naše dobro. Vypros nám u Boha milosť, o ktorú ťa prosíme.
a pomáhaj nám nasledovať Tvoj svätý a čnostný život. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Bože najsvätejší Otče, Ty tak miluješ človeka, že z lásky k nemu si poslal svojho jediného Syna, aby ho spasil. Daroval si mu Ducha Svätého, aby mu zjavil všetko, čo musí poznať, aby sa stal tvojim adoptívnym synom a uznal Ježiša za tvojho jediného syna. Prosím ťa, vypočuj moju prosbu v mene tvojej lásky k človeku a na príhovor svätého Šarbela, ktorý ťa tak veľmi miloval. Teraz nastáva ten priestor, kde môžeme povedať mysli všetky svoje naše prosby, ktoré chceme predniesť svätému Šarbelovi. Aj všetky prosby, ktoré ste si napísali a doniesli do kostola, aj tie, ktoré prišli elektronicky cez webovú stránku našu, prišlo 134 prosieb elektronicky a ďalších vyše 100 prišlo, čo ste napísali na lístky. A uznal som, že už sa nedá, aby sme čítali všetky prosby, pretože tí prosby pribúdajú ich stále viac a viac a mohlo by to skončiť, že by sme tu boli vždy dlhšie a dlhšie, čo nie je dôvod. Pán Ježiš, Pán Boh vie o všetkých našich trápeniach, ktoré mu prinášame. Možno, že pre nás ľudí je to také, keď to počujeme, tú prosbu konkrétne, ktorú si dáme, že je tu odprezentovaná, také emotívnejšie, chápem to, ale a naozaj by sme čím ďalej viac a viac tých prosieb, čo je veľmi dobré, že ľudia majú záujem a teda veria, že ich prosby budú vypočuté. Všetky prosby som priniesol, tu nás sú položené pod relikviou svätého Šarbela a ešte vedľa je aj relikvia svätej Alžbety, patronky nášho chrámu, ktorá tiež veľmi za svojho života pomáhala ľuďom v núdzi. Takže všetky tie prosby naozaj sú tu. Jediné, čo by som chcel, aby som odprezentoval, a to sú poďakovania. Pretože Pánu Bohu máme ďakovať, aj svätý Šarbel, keď konal dobro, hovoril to tým, ktorých uzdravil, teraz svedč o Božej láske. Svedč o tom, že Boh existuje, že aj v dnešnej dobe koná zázraky, lebo ľudia žijú, ako keby Boha nebolo. Je dobré, ak si pripomenieme, že naozaj Boh pôsobí cez tieto prosby. Prišlo 8 poďakovaní, ja by som ich prečítal, a po každej prosbe povieme za vypočutie príhovoru ďakujeme ti, Pane. Poďakovanie za skoré uzdravenie po operácii pre starku Annu prišlo nám. Za vypočutie príhovoru ďakujeme ti, Pane. Ďalšie poďakovanie bolo: ďakujem za pomoc pri uzdravení mojej dcéry. Za vypočutie príhovoru ďakujeme ti, Pane. Z úprimného srdca ďakujem za vypočutie prosby o pomoc pri operácii pre Rastia, Branka, Máriu a Jána, ako aj za ich uzdravenie. Za vypočutie príhovoru ďakujeme ti, Pane. Svätý Šarbel, ďakujem ti za tvoj príhovor, ktorý Pán Boh vyslyšal a vyšetrenia, ako aj operácia, o ktoré sme prosili, dobre dopadli. Za vypočutie príhovoru ďakujeme ti, Pane. Svätý Šarbel, z celej hĺbky srdca
ďakujem za vydaranú operáciu aj zvládnutie pooperačných ťažkostí u môjho syna Šimona. Za vypočutie príhovoru ďakujeme ti, Pane. Svätý Šarbel, ďakujem za vyslyšanie modlitieb a za dobré výsledky z CT vyšetrenia. Za vypočutie príhovoru ďakujeme ti, Pane. Ďakujeme svätému Šarbelovi za príhovor, za uzdravenie Tomáša po úraze. Za vypočutie príhovoru ďakujeme ti, Pane. Ďakujem za život a zdravie môjho syna. Za vypočutie príhovoru ďakujeme ti, Pane. Všetky prosby, ktoré tu dnes slovne neodznejú, ale sú tu a Pán o nich vie, porúčame na príhovor svätého Šarbela, ktorý tak miloval Boha. Nech tieto prosby predniesie nebeskému Otcovi. Ty si stvoril človeka na svoj obraz a podobu. Povolal si ho, aby žil s tebou a v tebe. Aby ťa prosil o všetko, čo potrebuje a čo mu môžeš dať iba ty. Na príhovor tvojho milovaného služobníka Šarbela. Amen. Modlitba ešte za všetkých chorých, ktorí ste tu prišli so svojou chorobou a prosíte Pána Boha o uzdravenie na príhovor svätého Šarbela. Ježišu, božský uzdravovateľ, ukáž svoju lásku a milosrdenstvo týmto chorým, ktorých ti predkladám, vo viere, nádeji a láske. Vlož na nich svoje zranené ruky, dotkni sa ich a uzdrav ich. Verím tvojim slovám, že potečú prúdy živej vody z toho, kto verí. Vkladám svoje ruky na chorých a vo viere sa za nich modlím. Naliehavo ťa prosím, zošli Ducha Svätého, živú vodu, aby boli celkom uzdravení, prostredníctvom rán, ktoré si pretrpel na svojom tele, i krvi, ktorú si prelial na kríži. Uzdrav rany a bolesti tých, ktorých prinášam k tebe. Nech vstúpi do nich moc tvojho kríža, aby boli celkom obnovení na svojom zdraví. Približujem ich k tvojmu zranenému telu. Uzdrav ich, Pane, skrze tvoje rany. Zakúšam tvoju moc, ktorá do nich prúdi a uzdravuje ich. Chválim ťa a ďakujem ti, Ježišu. Amen. A teraz nasleduje pomazanie olejom svätého Šarbela. Chcem vám poďakovať, že ste prišli aj v takom horšom čase dneska, ale vždy prichádzajte, využívajte túto duchovnú pomoc a píšte aj prosby ďalej, hoci nebudú čítané, ale budú tu. Je to tiež veľmi dôležité. Tá prosba, ktorú dáte, zostáva tu pri Pánovom oltári a prosíme spoločne za tie prosby, samozrejme. O mesiac sa tu stretneme v piatok, bude to piatok pred Kvetnou nedeľou a bude nás možno trošku viacej, pretože v tento deň začína práve vo Zvolenie extrémna krížová cesta. Ak ste o tom počuli, je to krížová cesta, ktorú tí, ktorí sa zapoja, podstúpia hneď po svätej omši, prídu si pre požehnanie, trvá vyše 30 kilometrov. Bude to celú noc, budú putovať a modliť sa v prírode krížovú cestu a nad ránom by mali byť na Urpíne, tam vítať východ slnka a ukončiť krížovú cestu. Je to naozaj taká extrémna krížová cesta, kde človek chce siahnuť až na dno svojich síl. Takže už teraz, kto by sa chcel pridať a pripojiť, samozrejme môže, tí mladší, ktorí majú silu a elán a sú naklonení takýmto extrémom, takže požehnanie dostanú. Bratia a sestry, všetkých vás srdečne pozdravujem, šťastlivo sa vráte do svojich domovov, tí, ktorí ste tu aj z diaľky pricestovali na tieto modlitby a prosby, nech vás Božia pomoc sprevádza. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus.